Jaký bol môj prvý sex? Nie! Vážna otázka. Kto by opucoval? Nehnevaj sa, prosím. Ahoj, čau, vítaj, momentálne odpovedal na prvú otázku. 1 z 1. Jakže 1 z 1? A 2, 2? Prečo to je, že koľko máš milimetrov? To, zás. Čo ti trpe? Detrix, že? Nič neodpísal. Svinia. No, každopádne, čo ma priviedlo k tomu? Ja som mal, si predstavte, že mladý chalan. 13 IO, hej? Proste chcel strašne streamovať, lenže býva na dedine. Jeho upload nedosahoval ani 3 MB za sekundu. Ani fakt, že ani 3. Chápeš? Ale zrazu prišla korona a kokso, bang, internety zrazu, internety sa začali tvoriť, normálne toto mi došlo, internet nedobrý, ja že Minecraft som hral, tak som išiel hneď zapnúť stream, tak som zapol stream, počúval prvý stream, ja som si nemyslel, ale došli ľudia na prvý, chápeš? A keď prišiel prvý človek, tak ja som hneď vedel, že toto by som chcel niekedy robiť, že toto ma baví strašne. Takže som pokračoval ďalej v tom. Raz som mal na YouTube kokso 30 ľudí na streame, 30, ale viete prečo? Lebo som rozdával VIPčko, ako inak. A viete prečo som mal toľko divákov na streame? Lebo ja som sa uživil len tým, že som išiel na Kveplay a SGčka a len som copy-pastoval. Dojdite na stream Mars Gaming IT. No tak, vieš, tak som sa volal presne, aby ste vedeli. Mars Gaming, proste, to som bol ja, chápeš? A všade som to spamoval. Normálne aj ľudia ešte, moji chatery, proste my sme boli úplná komunita. Všetci to spamovali, do chatu došlo 30 ľudí, rozdal som VIPčko, viete koľko ostalo? 12 ľudí ostalo. Takže tak. A potom som s tým katol v auguste a nič. Rok. Že vyskúšam to na Twitchi znova. Tak som to vyskúšal na Twitchi prvý rok, aj nie rok, možno 3 mesiace. Prestal ma to baviť, lebo nikto nechodil. Nedával som do toho toľko, čo som mohol. Čo dávam do toho, dajme tomu, že teraz. Myslel som si, že keď budem streamovať Minecraft alebo CS:ko, že ku mne dojde horda ľudí, jak ku Maťovi alebo ku Restovi, že proste streamujú hovno a majú zhovna bič. Chápeš? Takže proste sa mne nedarilo. Potom o rok zase to isté, idem hasliť na zimu. Bang, zase som hral CS:ko, nič. Ďalší rok, bang, CS:ko zas, nič. A tento rok už sa držíme. Tento rok už ste tu vyblázni môj. Je to bomba teraz. Idú sa vysrať, brb. Dobre, Rebi, ďakujem ti veľmi pekne. Ej, je to tam, jo! Bafty čuráku, díky moc, zafollow si 1000 ty, konečne znova. Je to tam. Ideme kúknúť na Google Forms. Dobre, a viete, jak to zrobíme? Dáme si random generátor a nepôjdem postupne po tých otázkach. Máme tu 13 odpovedí, na jednu už som odpovedal. Takže ideme na random numeros. Number generátor, hej. Yo, Fifle! Počkaj, dobre som to prečítal? Filtule? Dobre som to čítal. Ďakujem ti za follow, vítaj. Čauko. Si 1000 ty prvý follower. Dúfam, že som to správne povedal. A ideme momentálne kvôli tebe a kvôli Bafty čuráku. Idem vám odpovedať na jednu vašu pikantnú otázku, ktorú vy môžete napísať do tejto Google formy. Dívajte na to, ja vám to... Počúvate, môžete tam napísať teraz otázku, ja počkám, chalán. A ja zatiaľ idem losovať, ktorú si vyberiem, na ktorú vám odpoviem. Čiže ideme 2 otázočky losovať. Teším sa na vás. Každopádne, zatiaľ to máme 13. A jednu som odpovedal, takže ideme 12. Čiže dúfam, že máte otázky pripravené. A ak nebudem si odpovedať, budem musieť zatočiť kolosom. Dobre, ideme generovať. 7. To bolo tak rýchle, to som nečakal. 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Bude niekdy content... Tu Rabbit, to čo si nás napísal, ty svinia, a odpísal mi tento... Dilino neodpísal mi. Jasné, trafená mu zagagala. Jasné, je to tak. Prešlo by mi, vydával, no ty kokos, to si predstavte, že by som na oranžový YouTube vydával moje záznamy zo streamov. Zostriané. To, myslíte, že by som uspel? Že by som zarobil niečo? A iba by som si tak porostrel tričko. Proč kopíruješ holuba? Lebo holub je originálnejší ako ja. Stačí? Díky holub. Dúfam, že sa potešil. To som poslal ja, pretože prečo, že ho kopíruješ. Je malinký holub. Je malinký. Ja ti utrepí slzičku. No, Mike. Pepaš mi. No, Mike. Ja si majú. Blázen. Joinujte. Môžete vybrať songu. Jedna vaša obľúbená. Vy budete hlasovať. Vy hlasujete, ktorá songa vyhrá. Na konci, ten, kto vyhrá, sa môže opýtať jednu otázku. Alebo môže vybrať otázku z týchto Google foriem, na ktorú budem odpovedať, OK? Ideme na 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kde bývaš? Ty si, Jožo, ty si taký tupec. No tak na to vám samozrejme, že neodpoviem. Nie, ty ko... Nie! Čo ty... No vieš no, idem si popárčiť. Bomba, mohlo mi radšej pán, že nech zežerem celý citrón, fakt ako... Koľko to mám držať inak? Neviete, koľko sa robí tento chalang? Aspoň 2 minúty, nie? How to do Caldi challenge safely. Kto by ju opucoval? Vážna otázka. Kto by ju opucoval? Napíšte jednotku do četu, zaujímavá. Napínam live split chat. A toto si pamätáte, že toto už sa v živote nestane. Toto už sa tu nestane u mňa. Tomu verte, že toto už sa tu nestane. Tomu verte, že ne.
Pripravujte klipy, pripravujte všetko, dám 2 minúty, chat, dám 2 minúty. Hlasujte, dajte tam all-in, či sa zľaknem, keď toto vyberám. Chápeš? Všetci sa boja? To Rabbit dostane body? To fakt? For real? Damn, buddy. Dobre, to je bábovina, serem na to, chat, ideme na to. Zapínam to. To je na hovno hrnček, to nič, či hrnček, kámo. To je hovno, toto ja si musím spojený. Musím si spomínať. Zapínam to. To čo je? Čo je? Jediné čo im príde, takže že má koleso, jak Homer. Toto mám kolo papule teraz, normálne toto mám teraz kolo papule, dívaj na to proste. No wow, je z teba druhá Carly? Carly? To je Carly! Mám to v ríti, ideme to začať. Idete hrať o to, do výbera ono, semifinále, hneď semifinále. To som ja a proti Isto Rabbitovi, no jasne, že. No, laglo mi to, dobre, toto som si vybral ja, ok? Toto pesničku som si vybral ja. OK, počujete to? Dúfam, že to počujete, hej, počujete. OK, chápeme, OK, a teraz Rabbit. Ne, že by som sa dosral som sa. OK, Sup, vítaj, čauko. Sup dal follow, takže ideme si vybrať otázočku. V pohode? To som rád. OK, to bolo Rabbitové, teraz Filipové. Chápeme, chat. Ty kokso si dal pesičku, tomu ver, Filip proste zabil. No tu asi Filip ani není, on si nebude môcť vybrať. Číslo. Filip, vyber si číslo. Koľko už som odpovedal na 6 otázok? Bohužiaľ. Rabbit, tak ty vyberaj číslo. Vyber si ty číslo, Rabbit. Aké číslo si myslíš, že by mohlo byť to pikantné? Máš? Nejaké také číslo koho? 9. Takže 9. Že vraj 9. OK. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Biela školkárka alebo čiernoška dospela. Kámo, to proste. Jasne, že dospela čiernoška. Jasne, že nebudem so školkárkou váliť. To akože čo? A ja akože čo by som si vybral? Zachránil by som oboch. Keby bola nejaká situácia, tak najprv vyberiem školkárku a potom vyberiem. To je to som dojebal. Ideme ďalej. No, som odpovedal. Takže teraz ideme vygenerovať ďalšie čísielko. 3. 1, 2, 3. Kdy sa naolejuješ a pošleš mi to? Slíbil si mi to a furt čekám. Cukrový táto. Jaj. Postrime sa, naolejujem a pošlem ti to, hocino. Hej? Nehnevaj sa, prosím. To jaký tupec tam to Isto Rabbit, že? Great game, chat. Máte, pošlem znovu link, môžete poslať znovu. A kto vyhrá, si vybere čísielko, na tú otázku odpoviem. Revilo! Ty si blázen! Ty kokos! Ty si to úplne rozbil teraz. Revilo, teraz povedz, vymysli si číslo od 1 po 12. Na to číslo, na tú otázku odpoviem. OK? 7. BMW alebo Mercedes? Zaujímavá otázka. Zaskočili ste ma. Keď poviem, že Porsche 911, tak bude dobrá odpoveď? Hej, Frind, radši na to neodpovídej. Dobre, Simona napísala, že hej. Takže dobre, takže Porsche 911. Dobre, bomba, Porsche 911. Radšej budeš točiť kolem a dúfaj, že padne rap. No to vôbec. Povedal som Porsche, Simona povedala, že je to v pohode, takže mám vás viežde. Hlasujte, poďte, nech vyhrá ten najlepší. Ty kokos, takže Rabbit vyhral. Rabbit. Vieš, čo máš robiť? Vyber si číslo. A ja. Tak dobre. Tak treba 6. Dobre teda, takže 6. Takže 6 vravíš. 6. Budeš niekdy staviť na streamu Lego. Čiže budem stavať na streame Lego. Jak mi ho kúpite? Hej, postavím ho. Dobre, šup. Takže si môžeš vybrať. Môžeš si vybrať číslo od 1 po 11. Na tú otázku odpoviem, OK? Je to teraz v tvojich rukách. Či budem točiť kolesom nešťastia. 16? 11 vyšla na koľko mi je? Čego? 18-ročných fagán sa dostal znovu na túto platformu s novými nápadmi a chuťou uspieť. Vy ste takí blázni, chat. Proste vy sa opýtate na niečo, čo už dávno viete.
To proste je úplný oný. Vy ste sa mohli spýtať, jaký bol môj prvý sex. A vy ste sa neopýtali proste. Vy ste úplne nuli. Ja nemám tento formulár otvorený. Môžete to neopísať. Otázky stále. Čo vám poviem? Rodičia sú podražení. Takže dnes to ukončíme. Máte sa na čo tešiť. Bude to ja proti vám. Bude to ja proti vám. Každopádne, dúfam, že ste si dnešok užili, dúfam, že som odpovedal na vaše milodálne otázočky. Kúkajte Instagram, máte sa. Čaute, lásky moje.